ak chceš naplniť svoju myseľ, telo dopamínom, hormónmi šťastia, je k tomu len jedna jediná cesta. Začať pracovať na svojom projekte šťastia. Začať budovať to, po čom si dávno túžil alebo túžila. Krok po kroku. Zobúdzať sa ráno s myšlienkou, že sa už nevieš dočkať toho, čo ťa baví. Už ani nestíhaš vypiť kávu s entuziasmom a chuťou, že ideš bližšie k svojmu cieľu. Že to, čo robíš, tak veľmi miluješ a chceš, že celé tvoje telo sa naplňa radosťou. To je cesta k šťastiu. Ako sa prebúdzaš ráno ty? Nešťastný, slabý, smutný. Zmen to. Daj si tam ten svoj sen. Nech je akokoľvek bláznivý či divoký.